Murátka, v tomto vlogu si ukážeme, odkiaľ bere táto prevádzka Bystric, Záhorskej Bystrici, svoje súroviny. Samozrejme, v každom menu musí byť niečo pre klasika. Že proste koľko ľudí je, že dojdem dobrý deň, že neviem čo, vypražaný sír. Tak tu ten vypražaný sír vypadá tak. Je to taká lepšia odnož vypražaného syra. Vyzerá, že tam je nejaká tatárska na vrchu a tak. Počuj to. No ja zakrojím. Zakrojil som. Pozri sa. Je to vypražaná kráľská hrúbka, priatelia. Ja by som nazval, že to je jedinečné. Od toho chrunknutia až po prehltnutie toho sústa, tak celý čas máš v hube divadlo. Úplne celý čas. Keď sa začneš preciťovať do tej omáčky, že čo tam všetko cítim? Cítim tam kapary, cítim tam, akože nie je to tatárska obyčajného typu vôbec. Cítim kapary, cítim cesnak a cítim strašne hutnú chuť toho syra. Neuveriteľné. Čo sa týka konzistencie, tak je to podobné, jak dajme tomu, že mozzarella. Je to také tahavé, jemné, ale strašne taký veľmi dobrá výrazná chuť. Zemiačik k tomu samozrejme. Baby zemiačik, jaký. Nie sú opekané, sú iba varené. Trošičku je tam cítiť maslo, jemne pažitka. Neuveriteľné. Ale je cítiť, že ten sír je proste že kvalitný. Mŕte naložený. Spojení s tými zemiačikmi a s tou tatarskou, kvázi by som to nazval, je to niečo neuveriteľné a ja ti garantujem, že keď máš rád vypražaný sír, tak na toto sem choď. A toto si ešte nejedol. Ľahké predjedlo, ktoré by som zvolil k takému dobrému vínku, alebo len tak si posedzeť a trošičku si podzobkať niečo k nejakej dobrej limonáde, len tak niečo na záhriz. Všetko, podotýkam všetko, tu majú z domácich vecí a aj dokonca toto si robia sami tu. Je to chlebík ze sušeného ovoca. To je proste neuveriteľné. Tie síry už na pohľad vyzerajú tak prémiovo, že sú proste že iné, také lepšie. Chápeš? Tak tomuto naozaj by som vyhodilo vínečko, tak je veľmi orieškový, tý vláčný, tvrdší. Toto je syr. Vyhrotený, kámo. Čo týka chlebiku, daj ten chleba je naložený ako hovado. Veľmi mám rád kombináciu, že syr a ovocie. Na tento blečí syr, krémový. Môže sa rozplýva, najradšej by som si ho natrel. Konzistenčne je veľmi jemný, ale taká hutnosť je v ňom. Sýta, brutál. Máme tu ešte nejaký džem? Ešte okoštujem aj ten džem. Určite aj to si droba tu. Tak syn toto je úplne, že smrt, kámo. Kaštujem to syr. A tam máš na konci to jak červeným vínom, keby to bolo zreté. Vidíš, je taký fialový. To bude asi nejaký, že zretý. Je to cítiť. Je tam trošičku cítiť také červené víno. Odkaz píkne. Môžu mať takéto syre. Neverím, že to roba tu. Iď Mirkeho zavolať. Krásny deň, priateľu. Čau. Hačaj. Priateľovia, toto je Peťo Gugal, šéf-kuchár tohto majestátneho sídla v Záhorskej Bystrici. Peťo, povedz mi prosím ťa, ja už som niekoľkokrát konštatoval tú kvalitu tých surovín, ale ten sír ma normálne že rozkopal. Povedz mi, jak je to možné a robíš to tu ty? Ne, nerobíme si to tu my, ale tak poď so mnou a ukážem ti. No poďme. Kde sa to celé vyrába. Priatelia, sme v Dolných Salibách, nachádzame sa u Tomáša, u Čízia. Všetko dobre. A prišli sme sa pozrieť na výrobu sírov, ktoré bereme do našej reštaurácie, do reštaurácie Bystric, v Záhorskej Bystrici. A prišli sme sa pozrieť, jak to Tomáš celé vyrába a jak to tu celé funguje. Ďalej ťa už nebudem sprevádzať ja, dám priestor Tomášovi a on ti to tu všetko poukazuje. Prvé, úplne všetko, celý ten postup ma zaujíma. Dobre, takže klasický deň u mňa, dojde mlieko z farmy, tuto zvonka dojde s autom, my to cez túto dierku prečerpáme s čerpadlom do jedného, do druhého kotla, to sú 300 litrovky, väčšinou ideme na full alebo 200 litrov, dneska sme išli, že 200-200, robil sa čerstvý sír, čerstvá gomoja naša. Aj každý deň? Okrem štvrtka, áno. Teraz aktuálne ideme, že pondelok, utorok, streda a piatok. Ide výrobný deň, lebo štvrtok máme rozvoz tovaru, takže rozvážame to, čo za ten týždeň vyrobíme, alebo akurát, čo máme dozreté. Postup je potom, v podstate pasterizuje sa, my všetky robíme pasterizované syry, také šetrne, ale pasterizované. Takže potom samotný výrobný proces, kultúra mliečná, syridlo, spraví sa z toho puding, cca, nareže sa s týmito harfami na rôzne veľkosti, záleží, že, záleží, že či to je čím mäkší sír, v podstate tým väčšie, čím tvrdší chceš, tak tým menšie a potom ďalej proces ide, buď sa dohrieva, nezohrieva sa sírenina, záleží, že aký sír sa vyrába tiež a potom sa vyberá buď takto na stôl do foriem týchto čerstvé syry a odkvapávajú potom v podstate 24 hodín, takže do zajtra rána, alebo ide do lisu,
a kde sa lisujú a tam to sú potom tie zrejúce syry. Čo ešte všetko tu vyrábaš? Čiže čerstvé syry zrejúce? Čerstvé syry zrejúce, ale takže z čerstvých syrov máme tento klasický biely, čo je neuchutený. Z toho ide v podstate akože najviac. Občas robíme sezónne, tam robíme na jeseň tekvicovými semienkami a cez leto väčšinou ide, že žihlavová. A zvykneme, keď sú objednávky, tak paprikovú, taký chili krémom v podstate. A potom z tých zrejúcich tam je potom už viac druhov, lebo máme tam základné od dvojmesačných, najmladšie niečo na štýl Goody, až po rok, rok a pol starý, tvrdý. Všetko to tu robíš sám? V podstate zatiaľ fungujem ešte sám, ešte tak 2-3 mesiace. Toto, čo tu je teraz, to je už kvázi po prerábke. V podstate sa dvojnásobilo výrobná kapacita. Ale ostal som sám, takže roboty je raz toľko a už to je trošku veľa, takže... Koľko si rád ukážeš sám? Kilovo? Tak v podstate dá sa povedať, že cca hore-dole 10% je výťažnosť pri syroch, niečo 13, niečo 8, takže 300 litrový kotol, keď ide na full, tak to je tak 30-32 kg, tak denne to je, keď ideme z obi dva, tak 60 kg, čo máme za týždeň 4 krát, takže tak okolo 200-250 kg za týždeň. Takže mesačne to je cca tóna. Ale z toho dosť veľká časť ide do zrecích, lebo zrejúce syry tým, že máme odvojmesačný až po rok a pol zrejúci, tak to treba furt nejak akurát, čo sa hýbe, tak dorábať čím skôr, lebo však to je proces. A vlastne tie syry síce zreje, čo ja viem, 3 mesiace, príklad, jeden typ, ale ja ho musím robiť každý týždeň, každý druhý týždeň, aby furt bol. Ešte ma zaujíma, že odkiaľ bereš to mlieko? No, máme malý, skôr menších farmárov. Tuto hneď mám vedľa v dedinke. A všetko v podstate tuto v okolí, dajme tomu do 20, do 30 km. Priateľovia, nachádzame sa v ďalšej miestnosti a v tejto miestnosti sú zrejúce syry. Vysvetli mi, prosím ťa, čo všetko tu máš, jak sa to vyrába a všetko okolo chcem vedieť, lebo vyzerá to brutálne. Všetko, čo tam vyrobíme, v podstate, keď sa bavím o zrejúcich syroch samozrejme, prejde sem, tuto sa najprv nasolia, solný kadiak, kde je 20% sorný roztok. Záleží na veľkosti, v podstate od 2 dní až po týždeň sa to tam solí, potom sa suší na týchto regálok trošku, nech sa sparví korka a potom to ide do regál, potom kde už dozrievajú, buď jak tieto máme, že kvázi najmladšie syry väčšinou 2-3 mesiace, čo sú na štýl takej Goody, a potom červenovínové, taký stred, 3-4, max 6 mesiacov, také tvrdé syry na strúhanie, tak tie zrejú najdlhšie, minimálne rok, rok a pol, kedy ako máme. Čiže tie sú spadovať. Najdrahšie asi? A v podstate áno. V podstate áno, lebo tam je strašne veľký úbytok. Tým, že tam čerstvé syry dáme, že 13 kg zo 100 litrov a túto, kým dozrejú, ostane už len nejakých 8. No, takže v podstate 8% len výťažnosť pri týchto, takže dosť má. V podstate z 250 litrov to vyrábame a máme len dve takéto bochníky. Naraz, no. To je dosť veľa syra stlačeného. No. Jaký je tu najlacnejší syr? V podstate... Tieto zrejúce máme v jednej cenovej kategórii, tak tie sú tie lacnejšie, ale není nejak extrémne drahší, za to ani ten starý je nie o niečo. Tie zrejúce máme my tak nastavené, že skôr všetky jedna cena a tie, čo trošku viac dajú, vykryjú tie, čo majú že v podstate menej výťažnosť. Rozumiem, najdrahší syry, ktorý? Teraz asi tie hore tam sú tie najväčšie, tak potom tým, že kilovo je cena nastavená, tak tým, že oni sú také 15-16 kilovky, tak oni tam budú najdrahšie. Koľko stojí kilo takého syra? Hýbeme sa okolo 29-30 eur za kilo. Čo ešte o tomto by sme si povedali? Čo si nepovedal? Že sa čistia v podstate, otáčajú každý deň, to je s tým robí každý deň na začiatku, potom už keď sú starší, už týždenne. Nestane sa nič, ale keď dlho leží na jednej strane, tak jednak sa tam tvorí pleseň potom zo spodu a hlavne kým je ešte čerstvý, keď nie je ešte taký skôr tuto, tak ona tak trošku ešte akoby sa tak splácne. No, takže ideálne, dôležité je otáčať pri tých, to je skôr ten prvý 2 týždne max cca. Aj potom samozrejme, ale tam už je, či to otočíš o 3 dní neskôr, to už až tak nevadí za to. Ale hlavné je, že otáčať ich a hlavne to umývanie
každý druhý týždeň, v podstate toto celé, čo tu vidíš teraz, tak každý druhý týždeň sa všetky umýjú so slanou vonou. Sa Peťo rozhodli práve tieto síry uvádzať do reštaurácie. Ešte podne v podstate prišiel z kuchyne a zámer bol v podstate jednoznačný. Hľadali sme proste výrobcu, ktorý sedí nejakým spôsobom do nášho konceptu. Veľmi nás oslovilo, že sa jedná o takú manufaktúru, takú remeselnú výrobu sírov. Páči sa nám na tých síroch to, že na nič sa nehrajú, ale je to zamerané proste na kvalitu a to je presne to, čo chceme my priniesť našim zákazníkom. Takže preto. Dobrej roboty. Aby som vás len chcel pozvať do reštaurácie Bystric, aby ste to okoštovali. No, ide tam. Tento je brutálne.